let it bang, bang. Zdravím vás opäť sa do YouTube kanály Chlapec z dediny. No, ideme kosiť. Bol som na pumpe kúpiť benzín a olej. Lenže olej sa tam hneď dá kúpiť tá decovka na 5 litrov, tak som musel kúpiť toto. Nebolo iná možnosť. Takže som zvedavý, že čo poví toto. Že jak to bude dymiť. Je to, že super protection Mariu. Takže som zvedavý, že čo to povie, no. To som strašne zvedavý. No však ideme to odskúšať. Nariedím si 1,40, čo ide do Alpiny a uvidíme. No, benzín máme nariedený. To je takýto červený, fuj. A ideme si ho naláť a som zvedavý, že či to bude dymiť alebo nebude. Ak sa bude hlavne ten motor správať. No, benzín máme naláty. PL na nádrž. No tu som zvedavý, že jak sa to bude správať. No, takže už som prvú nádrž odkosil. Už je stiahať teplý. Zatá spokojnosť. No, zhruba po hodine kosenia Alpina má naomak taký teplejší motor, ale drží pekne otáčky. Dobre sa kosí. Takže za mňa ten olej není zlý, nedymí to vôbec, keď to mám 1,40, nedymí vôbec. Ale zase som si kúpil piča lanko, takže takéto lanko nekupovať. Ja som si kúpil 15 metrov a ani som nedokončil 90 metrov štvorcových a ozri. No zosri ho. Takéto lanko, ty kokoza. Ani 90 metrov som nedokosil a 15 metrov prdeli. Mám posledné na minúte z tých 15 metrov, čo ti jebe. No dobre, idem kosiť dál. No, takže za mňa olej je veľmi dobrý. Priam, že slušný. Nedymí to vôbec. Alpinka sa mi ani neprehrýva. A čil, keď ju pekne naštartujem, čo som po hodine s ňu kosil. Tak bez problémov, pekne funguje. A pekne vytáča. Takže za mňa olej slušný, môžem doporúčať, len na pumpe ma stávalo akých 7 eur. Takže kto by chcel, takže môže kľudne, do piče, môže kľudne používať. Čiže za mňa veľmi slušný olej. Ak sa vám toto video ľúbilo ohľadne kosenia a skúšky oleju, poprosím odber, lajčík, zdieľajte a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ sa s Alpinkou lúčime. Čaute.